The playoff game. Tieto zábery majú jedno spoločné, teda okrem toho, že sú to zábery používania zbraní a to, že pochádzajú zo Spojených štátov amerických. Tieto zbrane sa používajú takmer všade. Od roku 1980 putoval nejaký typ zbrane či vojenskej výzbroje USA v nejakom čase do 160 krajín sveta. V posledných rokoch do vyše stovky krajín na svete. Síce môžeme mať v hlave uložené, že najväčším výrobcom a obchodníkom so zbraňami je napríklad Rusko alebo Čína, no nie sú. Sú to Spojené štáty americké a to celkom so solidným odstupom. Navyše, na obranu míňajú najviac zo štátneho rozpočtu. Američania v podstate vyrábajú všetko, čo si viete predstaviť. Transportéry, ľahké, ťažké zbrane, lode, ponorky, rakety, lietadlové lode a aj všetky možné typy lietadiel. Navyše sú to zbrane, ktoré sú špičkou na svete. V stovke najväčších zbrojoviek je až 41 spoločností so sídlom v USA a v prvej desiatke obsadzujú americké firmy prvých 5 miest. Poďme ale pekne do histórie. Samotný obchod so zbraňami je tak trochu typickým kapitalistickým výdobytkom, ktorý prišiel s priemyselnou revolúciou. Teda on bol kapitalistickým výdobytkom aspoň v minulosti. Dnes už je značne regulovaný. Dobrým príkladom je Hiram Maxim, ktorý vyrobil guľomet, ktorý sme mohli vidieť ešte aj na záberoch z Ukrajiny. Samozrejme dnes už nenájde uplatnenie, avšak v tom čase to bola revolučná zbraň s kadenciou 666 rán za minútu. Maxim bol prefikaný obchodník, predával licencie na výrobu a samotné guľomety všade po svete. Privítal ho ruský cár, privítali ho Číňania alebo britské impérium, bolo tiež samozrejmosťou. To mimochodom ako koloniálna veľmoc použilo guľomety v Afrike. Chápete, v tom čase to bol ako súboj dvoch storočí. Oni s guľometmi a druhá strana na koňoch s mečmi. Iným príkladom je Bazil Zacharov, ktorý predával zbrane aj súčasne bojujúcim stranám s argumentom, že keď si ich od neho nekúpia, tak budú významne strácať voči druhej strane, ktorá mimochodom mala zbrane rovnako od neho. A mimochodom často sa skloňoval práve guľomet Maxim. Nie náhodou mu priskla prezývka obchodník so smrťou. Skrátka, začiatky predaja zbraní boli vo svete free marketu, kde predaj bol len minimálne regulovaný. Vyhrával tak najprefíkanejší obchodník. No a keď už sme pri tých obchodníkoch, sponzorom tohto videa je platforma eToro, kde ETF či akcie môžete nakúpať bez poplatku. Podrobnejšie som sa platforme aj aspektom a poplatkom venoval v inom videu, ktoré vám pripnem hore do rohu. V priebehu 20. storočia sa obchod viac reguloval, potom čo voľný trh so zbraňami prispel k militarizácii Európy a prvej svetovej vojne. Po prvej svetovej vojne sa napríklad obmedzil predaj chemických zbraní a po druhej svetovej vojne sa začala diskusia o jadrových zbraniach. Dnes je prakticky väčšina výroby a predaja regulovaná samotnými štátmi. A samotné štáty a ich vlády rozhodujú o väčšine vyrobených zbraní, kam budú smerovať. USA sú na vrchole rebríčka exportérov a výrobcov už niekoľko desaťročí. A plus minus to začalo počas studenej vojny, kedy či už USA alebo Sovietsky zväz sa v tom predbiehali a posielali zbrane do tzv. Proxy konfliktov. V preklade síce bojovali dve iné štáty, avšak jednu stranu vyzbrojovalo USA a druhú Sovietsky zväz. Zároveň v tom čase pomerne veľa míňalo USA aj na obranu. Neskôr to pokleslo, avšak opäť sa to obnovilo po roku 2001 kvôli boju voči terorizmu. All of this was brought upon us in a single day, and night fell on a different world, a world where freedom itself is under attack. V tom čase attack. je pekne vidieť, že USA exportovalo menej zbraní. V prípade, že sa chcete dopatrať k tomu, ako a kam Spojené štáty predávali zbrane, tak máte v princípe dve možnosti. Môžete sledovať tzv. Foreign Military Sales, čo je priama pomoc vlády smerom k nejakému štátu. Dobrým príkladom je Ukrajina, ktorej práve aj touto formou pomáhalo USA. V tomto prípade viete presne odmerať hodnotu predaných zbraní a to, čo všetko tento zbrojný balíček obsahoval. Druhou možnosťou predaja sú tzv. Direct Commercial Sales, čo sú predaje zbraní priamo zo zbrojoviek samotným štátom, avšak s odobrením zo strany americkej vlády vo forme vývozných licencií. V tomto prípade sú ťažšie dohľadateľné presné detaily. Dôvodom je fakt, že je to tak ako iné komerčné obchody predmetom obchodného tajomstva. Podľa oficiálnych dát, napríklad v roku 2023 bolo predaných formou FMS kontraktov objem zbraní a služieb v hodnote 80 miliárd dolárov. No a vo forme DCS kontraktov vyše 157 miliárd dolárov. No napriek tomu najrelevantnejším a najcitovanejším zdrojom, ktorý počíta už so všelijakými dátami, je tzv. SIPRI, Štokholmský medzinárodný inštitút pre výskum mieru.
Ten z verejných zdrojov kalkuluje objem a typ dodávok medzi jednotlivými štátmi sveta. Kvôli tomu, že rôzne štáty majú rôznu úroveň transparentnosti, tak neuvádza konkrétny počet či tržby, ale vytvorili si vlastnú jednotku, kde sa prioritne ráta s produkčnými nákladmi na výrobu, prípadne sa jednotlivým typom a počtu zbraní priraďuje váha. Cieľom je vedieť vyrátať toky a objemy a porovnať to v čase. Minimálne v USA väčšinu zákaziek pokryjú 4 firmy, a to Lockheed Martin, Boeing, Raytheon a General Dynamics. Lockheed Martin je známy výrobou hlavne nových stíhačiek F-35 a HIMARSov a Javelinov. Raytheon okrem Javelinov vyvíja a vyrába aj ostatné raketové systémy. Boeing, teda jeho divízia zameraná na vojenskú výrobu, vyrába ďalšie vojenské lietadlá a raketové systémy. No a General Dynamics zase vyrába obrnené vozidlá, medzi ktoré patrí napríklad známy Abrams. Všetky tieto spoločnosti sa ešte venujú iným oblastiam a zároveň sú subdodávateľmi. No a prečo teda USA predáva zbrane takému vysokému počtu štátov? Na to je pomerne jednoduchá odpoveď. Je to diplomatický a obchodný nástroj geopolitike. Keď sa pozriete na zoznam najväčších importérov amerických zbraní, tak zvyčajne sú to spriateľené štáty, alebo štáty, ktoré USA chce mať spriateľené. O krajinách ako Japonsko, UK, Tajván, Izrael alebo Austrália asi nemusíme debatovať. Sú to skrátka dlhodobo americkí partneri a spojenci. Čo ale taká Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty? Pri nich existuje niekoľko dôvodov. Obe krajiny sú dlhodobo opozíciou voči Iránu v regióne Blízkeho východu. Irán dlhodobo narúša stabilitu v oblasti a vyhráža sa napríklad jadrovými zbraňami. A samozrejme je Irán nepriateľom aj Izraelu, ktorého partnerom je rovnako USA. Obe krajiny sú zároveň dôležitými dodávateľmi ropy na svetových trhoch a zároveň sú polohou na dôležitom mieste pri Perskom zálive a Červenom mori. Samozrejme, tu má USA aj vojenské základne. Dodávka a predaj zbraní sú tak prirodzenou súčasťou týchto vzťahov a samozrejme, ako som spomínal, geopolitickým nástrojom. Zvyčajne je to pre importérov väčší záväzok, keďže vrtuľníky, lietadlá a vozidlá si vyžadujú aj náhradné diely a celý servis okolo spolu so školeniami. Tým pádom to je málo kedy krátkodobá pomoc. Mimochodom, takto je aj v prípade Slovenska. Nákup F-16 ministerstvom obrany je skrátka dlhodobý záväzok zo strany Slovenska voči USA. A naopak, vyradenie MiG-21 je odklon od Ruska, a to napriek tomu, ako to na vonok zo strany vlády vyzerá. Samozrejme, tým, že USA je najväčším dodávateľom, to vytvára aj značné kontroverzie. USA je kritizované za zahraničnú politiku a prípadnú eskaláciu konfliktov. Pentagon dodávku zbraní partnerom vysvetľuje prostredníctvom medzinárodnej bezpečnosti a zastabilizovania regiónov. Kritici zase hovoria, že predaj stále väčšieho množstva zbraní viac partnerom nemá nič spoločné so stabilizáciou regiónov a medzinárodnou bezpečnosťou. Na druhej strane objektívne majú zastancovia tejto politiky pravdu, že keby zbrane nedodávalo USA, tak pravdepodobne by ich dodával niekto iný, napríklad Čína alebo Rusko. Koniec koncov ruská stopa je čoraz viac viditeľná v Afrike alebo aj v kolabujúcej Sýrii. K tomu si môžete pozrieť napríklad moje video o Wagnerovcoch. Faktom je, že mocnosti skrátka majú svoje ambície a geopolitiku. Kontroverznou témou je zneužívanie amerického predaja zbraní. Zbrane skrátka môžete spojencom predať v roku 0. Avšak o 20 či 30 rokov neskôr môžu byť nakoniec tieto zbrane použité proti vám alebo vašim spojencom. Príkladom je Afganistan, kde Spojené štáty dodávali stingery mudžahedínom, aby vyhnali Sovietov z krajiny. To sa podarilo, avšak USA sa nepodarilo spraviť buyback stingerov a tak boli nakoniec pravdepodobne použité voči Spojeným štátom po začiatku invázie zo strany USA v Afganistane v roku 2001 alebo voči iným štátom, teda jeho spojencom. Podobne kontroverzným bola aj vojna v Jemene medzi jemenskými Hutiami podporovanými Iránom a saudskou koalíciou. Spojené štáty práve za dodávku zbraní obom saudským štátom schytali kritiku, keďže bomby a rakety od Raytheonu sa používali v tomto konflikte aj na civilné ciele. Z toho dôvodu sa zbrane predávajú s vopred dohodnutými podmienkami, že nemôžu byť napríklad použité proti civilom, či ďalej predané. Prax ale ukazuje, že sa to nie úplne vždy naplňa. A čerstvým negatívnym príkladom je Izrael, ktorý síce okupuje pásmo Gazy, kde trpia aj civilisti, ale Spojené štáty aj za značnej kritiky mu naďalej dodávajú zbrane a zbraňové systémy. Predaj zbraní skrátka bol, je a bude vždy kontroverzným biznisom. Nehovoriac o tom, že pre nás Európanov možno bude šokujúce, že v USA za neho môžete regulérne lobovať. Lobbying, my by sme v Európe nadávali, že to je korupcia, je regulovaný nástroj v Spojených štátoch, ktorým spoločnosti a odvetvia
ovplyvňujú politikov a investujú do neho nemalé peniaze. Pravdou je, že na jednej strane je to biznis, no za ústím hlavní sú to zmarené životy a rodiny. Otázne je, že keby USA nepredávali zbrane, či by to nerobil niekto iný. Čo si myslíte vy? Napíšte mi dolu do komentára. No a nezabudnite, keď sa vám video páčilo, dajte mu like a tomuto kanálu odber, aby ste žiadne ďalšie video nezmeškali.